Marko, na Fashion Weeku, co pro vás znamená móda? Pro mňa ako repera určite moc. Široké gate urobili, teda celkovo džíny urobili celé kolečko za tú dobu, čo som za Majkom. Od baggy jeans cez skinny jeans a naspäť baggy. A mnoho iných módnych trendov tiež urobilo veľa kolečiek. A tak nejak som vždycky akože sledoval, čo sa deje a chcel byť súčasťou a mať ten hot shit. Ale zároveň mám rád takú tú nadčasovú klasiku a nejak úplne sa neblázním za tým, čo sa nosí práve. A myslím, že posledné roky hlavne moja manželka má dobrý vplyv na moju módu. Když jste zmínil tu manželku, vaše manželka je z Ukrajiny. Jak tohle vnímáte teď tu celou situaci? Když vlastně i po přehlídce jsme drželi ticho. Tak je to smutné, je to vec, ktorá už dúfam, že čoskoro skončí a sa na ňu zabudne, ale nikdy nezabudne zároveň. Vieš čo myslím, že sa prestane ničiť tá krásna krajina, kultúra a životy ľudí, ale zároveň si zapamätáme tú lekciu a vojna sa už nikdy nevráti do Európy. Myslíte, že nějak Donald Trump s tím může nějak zamávat teďkom? Myslím, že sa snažil, ale ja tú politiku nejak moc nesledujem, takže ani sa k tomu nechcem nejak moc vyjadrovať, lebo to ti len väčšinou do***be vibe a reputáciu. Ale myslím si, že prejavil nejakú snahu o ukončenie alebo o nastolenie nejakého mieru, ale myslím, že to nie je také jednoduché. A zároveň si myslím, že to je úplne stupidný konflikt, kde sú proti sebe úplne, že bratia a sestry z rovnakej rasy, Slovania, a že to proste pre mňa nepochopiteľné, pretože chápem ten konflikt v Izraeli, na Blízkom východe, kde sú to vyslovene rozdielne kultúry a rozdielne etnické skupiny. Je to tiež blbosť, ale dá sa to aspoň pochopiť, kdežto konflikt na Ukrajine je pre mňa úplne záhadou, jak sa mohlo takéto niečo stať proste. Teďkom bydlení v Praze, život v Praze, jak se ti v Praze žije? Perfektne, Praha je úžasná, privítala nás otvorenou náručou, sme tu skoro 2 roky a máme sa naozaj dobré a myslím, že už nikdy neodídeme. Co Robert Fico? Co ten? Čo ja viem, nezajíma ma vôbec, ako všetci ostatní politici. Ja sa snažím zameriavať svoju pozornosť na veci, ktoré mám pod kontrolou, ktoré viem nejak ovplyvniť a zvyšok sveta mi je ľahostajný. A co máš teď momentálne pod kontrolou? Môj osobný postoj, môj názor, to ako sa pozerám na veci a čo dovolím tým situáciám vo svete urobiť s mojou náladou a s môjim mindsetom. A radšej využívam svoju energiu na veci, ktoré viem ovplyvniť a viem pomôcť. S Ficom nejak neviem pomôcť. Teď natáčíš vlastně náš podcast, svůj kanál, nějaká tvorba nová, můžeme čekat od tebe i novou hudbu? Ja som už vydal 5 nových songs tento rok, lebo som si povedal, že aby si ľudia nemysleli, že som zastal teraz akože podcasterom, alebo že mám svoju talk show, takže sa vyjdem na hudbu. Takže chcem ukázať, že vlastne tento rok idem naplno 2 kariéry naraz. Dropujem každý mesiac nový song a zároveň dropujem každý týždeň novú show. Takže trošku je to akože tempo jak hovado, ale zároveň sa teším, že to funguje, že tá Spirit Show má dobrý ohlas, že si to ľudia idú, že tam ten Hero rastie. A takisto tá muzika, mám krásne nabité leto, mám asi 40 shows v pláne a je to moja 20. koncertná sezóna, takže je to taký malý zázrak, že som stále relevantný, že stále viem pritiahnuť ľudí na tie festivály, do tých klubov. Je to požehnanie, ja si to moc užívam a som za to vďačný a makám na sebe naďalej, neberiem to vôbec ako samozrejmosť a life is good.